Čauky, volám sa Anka, ak ma náhodou ešte nepoznáte. Niekoľko dní mám zapal pľúc, tak ten môj hlas možno bude trošku skákať hore dole, ale rozhodla som sa vám pripraviť príbehy, pretože ma nebaví stále len ležať a je to pre mňa veľká nuda, z čoho mi je úplne na nič. Dnes vám poviem prípad mladej ženy, ktorá zomrela vďaka žiarlivosti, a v druhom prípade pôjde o zabitie a roštvrtenie inej mladej ženy, ktorá bola vojačka. Myslíme, že teraz je ten pravý čas na to, aby ste si našli nejaké príjemné miestečko na odreagovanie, zali si niečo fajné na pomostnanie a započúvali sa, pretože práve teraz začíname. Brenda, ktorá študovala za dentálnu hygieničku, sa v auguste v roku 2012 stretla s dermatologom Ricardom Rickim Penningom a čo skoro spolu začali randiť. Vo februári roku 2015 sa Ricky s Brendou rozišiel a neskôr v tom istom roku, v júni 2015, sa Brenda dozvedela, že si začal nový vzťah s rozvedenou ženou menom Kendra Hatcher. Vzťah Rickyho a Kendry rýchlo napredoval, pár diskutoval o manželstve a Kendra dokonca odletela do San Francisca, aby sa stretla s jeho rodičmi. Po príchode mali naplánovanú dovolenku Mexiku, ale noc predtým, ako mal pár odletieť na dovolenku, Kendru niekto zastrelil. 2. septembra v roku 2015 bola 35-ročná Kendra Hatcher nájdená smrteľne strelená do hlavy na parkovisku pred je luxusným bytovým komplexom v Dalase. Polícia uviedla, že spôsob jej smrti je typicky pre na objednávku. Netrvalo však ale dlho a do hľadačika policie sa dostala práve 33-ročná Brenda Delgado. Keď skúmali celú situáciu zblízka, zistili, že v tomto prípade šlo, dá sa povedať, o milostný trojholník. Prišlo sa na to, že Brenda zorganizovala celý útok na Kendru, pretože na ňu žiarila, že chodí s jej bývalým priateľom. Začiatkom roku 2015 bola práve Brenda študentka dentálnej hygieny po ukončení dvojročného vzťahu so svojím expriateľom priateľom Rikardom podozriva z vraždy Kendry. Detektívy zistili, že Brenda sledovala jej telefón čítala jej správy a dokonca sledovala aj ju. Teraz by ma ale zaujímalo, ako sa dostala k tomu, aby dokázala sledovať Kendrin telefon. Zvláštne. Podľa vyšetrovateľov Brenda ponúkla istej žene menom Crystal Cortez 500 dolárov, aby slúžila ako vodička na úteku pri lúpeži a ďalšieho komplice menom Christopher Lowe, ktorý zastrelil Kendru od vraždy ubehlo len dva dní, kým bola Kristal obvinená a zatknutá. Jej komplic Christopher sa podľa čestného vyhlásenia k svojej úlohe v lúpeži tiež riadne priznal a bol obvinený aj z toho, že mal v držbe nelegálnu strelnú zbraň. Brenda sa po naplánovanej vražde vrátila do svojej rodnej krajiny Mexiku, kde sa narodila. 6. apríla v roku 2016, 6 mesiacov potom, čo bola Brenda obvinená z vraždy a bol jej vydaný zatýkač, FBI pridala Brendu do svojho zoznamu 10 nehľadanejších utečencov a bola za ňu ponúknutá odmena vo výške 100 000 dolárov. V tlačovej správe sa ovádza. Brenda Delgado je podozrivá z najatia dvoch komplicov na vykonanie vraždy. Obaja spolu s prisahanci boli zatknutí a momentálne sú vo väzbe. Predpokladá sa, že Brenda utekla z krajiny krátko po čo ju vyšetrovateľia vypočuli. O dva dní, čo Brenda bola pridaná na zoznam FBI, bola zatknutá meste Teron na severe stredného Mexika informovala FBI. 6. oktobra v roku 2016 bola vydaná do Dallasu, kde sa mala postaviť pred súd. Teraz sa trošku vrátime do chvíle, keď sa plánovala Kendrina vražda. Brenda zmanipulovala Kristal a Kristofera, dokonca Kristoferovi povedala, že mu za túto službičku poskytne drogy a tesne pred útokom ešte krystal zavolala Brende, že z toho nemá dobrý pocit a chcela ísť od toho bokom, ale bolo už neskoro. Podľa čestného vyhlásenia zverejneného FBI s začiatkom tohto mesiaca, 2. septembra, večer krystal nakoniec odviezla Kristofera do domu Kendry, zdanlivo, aby ju okradol momente, keď Christopher, ktorý sa ukrýval na zadnom sedadle kristálinho džípu, zbadal v garáži Kendru, vyskočil a rozbehol sa k nej. Potom Kristál počula už len jediný výstrel a hneď na to sa Kristofer vrátil do auta s akýmisi dvoma kabelkami. Potom sa Kristál vyhrážal a povedal jej, že ak pôjde na policiu, ona a jej šestročný syn budú ďalší na rade. Teraz je ten pravý čas pripomenúť vám môj Instagram, na ktorom ma nájdete ako Zlobilka86, na ktorom mi môžete písať akékoľvek pripomienky, nápady, námety, čo chcete. Určite ma potešíte a možno aj pomôžete vychytať chyby, ktoré stále mám. A teraz späť k príbehu. Krystal poskytla policii Kristoferové číslo telefónu a záznamy, ktoré ukazujú, že toto číslo bolo použité na komunikáciu s Brandou a Crystal v čase vraždy. Mobilný telefón bol vystupovaný až k autu, kde úrady našli pod sedadlom vražednú zbraň. Po strebe Crystal vysadila Kristofera na križovatke v Dallase a potom sa stretla s Brandou. Crystal bola policiou zatknutá ako prvá, Krátko potom, ako bola mladá zubárka zastrelená na parkovisku jej bytového domu v Dalase. Políciu kontaktoval svedok Jones Ortiz, ktorý spoznal Krystalin Jeep či z roku 1996 na mieste, kde sa odohral Kendrin zločin, keď ho ukázali v správach niekoľko dní po útoku. Ortiz policajtom povedal, že auto požičal Brende a tá ho vraj nechala šoferovať svoju kamarátku Kristal. Brenda bola detektívmi vypočúvaná 4. septembra, 2 dní po Kendrinej vražde a sama potvrdila, že dovolila Krystal šoferovať auto, ktoré si ona požičala. Následne bola prepustená. Krystal bola neskôr dobrovoľne vypočutá, a povedala policii, že sa s Brendou spojili a dohodli na tom, že Kendru okradnú. Krystal povedala, že jej úlohou bolo odviesť Kristofera do Kendrinho domu na Cheddar Springs Road v Dallase a že Kendre mal byť ukradnutý len vodický preukaz. Za túto krádež mu Brenda slúbila, teda jej slúbila 500 dolarov, čo v prepočte bolo 472 eur. Hoci nám už je jasné, že Brenda sa ma neslačila spúšť, stále je plne zodpovedná za vraždu, uviedol vo vyhlásení špeciálny agent Thomas Klass. George Asford, právny zástupca Crystal, poprel, že by jeho klientka vedela o pláne zabiť Kendru. Tá si bola vedomá, že pôjde o prepadnutie, ale o vražde nič nevedela. Kristál plne spolupracovala s políciou na zatnutí všetkých, ktorí boli do tejto vraždy zaplatení. Outlet napísal, že Ricky na súde vypovedal, že zostal s Brendou po rozchode v kontakte a že vo svojej kariére ju často stretával. V tom čase som si myslel, že je to len náhoda, povedal. Vypovedal tiež, že Brenda sa objavila v reštaurácii, keď odchádzal na rande, ale tiež predpokladal, že to bola len náhoda. Počas brendinového procesu svetkovia vypovedali, že bola posadnutá svojim bývalým priateľom Ricardom a že sa predtým pokúšala nahovoriť priateľov, aby zautočili na Rika, Kendru alebo aj na oboch. Kendra sa narodila a vyrastala v Pleasant Plains, Illinois. Na strednej škole bola kapitánkou týmu rozklieskavačiek a volejbalového týmu a veľmi sa zapájala do svojich komunitných a cirkenných iniciatív. Študovala španielčinu so špecializáciou na biochémiu na Indiana University a neskôr navštevovala University of Kentucky School of Dentistry v Texase. Do Dallasu sa presťahovala v roku 2010 potom, čo sa jej rozpadlo manželstvo s priateľom z vysokej školy a začala pracovať s Malzón. Bývalý manžel opísal Kendru ako najštedrejšiu priateľku. Mohli ste jej zavolať o 3 ráno a ona vám bez váhania zodvihla telefón. Jej smiech bol nákazlivý a plný radosti. Po Kendrinej vražde jej matka Bonnie Jameson súdu cez slzy povedala – od vraždy mojej cery ubehlo 3,5 roka pekla. Počas svojho vyhlásenia uviedla, že povedala Brende, ak by na tebou spravodlivosť mohla vyniesť rozsudok smrti, stala by som na čele. Ty, Brenda Delgado, si koreňom všetkého zla. Ty a ďalší dvaja ľudia, ktorých ste sa rozhodli ísť cestou skazy. Nikdy si nemohla byť tou ženou, ako bola moja dcéra Kendra. Niekto si nevie ani len predstaviť to utrpenie matky, ktorá prišla o svoju, aj keď dospelú dceru. Určite po niektoré viete, o čom píšem. Naše deti sú naša budúcnosť. Ako sa hovorí, nezažiješ, nepochopíš. Byť niekým doslova posadnutý, nemyslím tiež hodné na liečenie. Ako niekto môže nútiť iného? aby ho miloval, keď nechce. Možno by Brenda bola v pohode, ak by si s Kendrick nezačal, ale ja na tom nevidím nič zlé, vec s Brendou už neboli spolu, tak čo. Snad ste tento prípad ešte nepočuli. Dajte vedieť. Teraz sa presunieme k druhému prípadu. Zdá sa, že prípady rozčvrtených tiel sa objavujú častejšie, ako keby si niekto pomyslel. Vražda Vanessa Gillen, 20-ročnej vojačky armády Spojených štátov amerických, sa odohrala v zbrojnici vo Fort Hood, Texase, 22. apríla v roku 2020, keď ju na smrť dobil ďalší vojak menom Aaron David Robinson. Prečo k takému ohavnému činu došlo? Vanessa bola nezvestná viac ako dva mesiace, keď sa 30. júna našli niektoré z jej roštvrtených pozostatkov pochované pozdĺž rieky Leon. Keď sa Vanessin vrah Aron dozvedel o objave, utiekol z Fordhood a zastrelil sa pri pokuse o jeho zatknutie v nedalekom Kylene v Texase. Cecil Aguilar, miestna žena, identifikovaná úradmi ako Aronová priateľka, bola vzata do väzby za pomoc pri rozštvrtení a pochovaní Vanesinho tela. 2. júla v roku 2020 bola Cecil obvinená z federálneho obvinenia zo sprisahania s cieľom manipulovať s dôkazmi. 13. júla v roku 2021 ju federálna porota ovinila z 11 bodov. Vanessa Gillen sa narodila 30. septembra roku 1999 v Houstone v Texase rodičom Rogerovi a Glorie Gillenovi. Vanessa mala ďalších 5 súrodencov, takže doma o zábavu bolo stále postarané. Navštevovala Harmanovú strednú školu a v roku 2018 patrila medzi 15 najlepších žiakov zo svojej triedy. Venovala sa futbalu, rada behávala, športovala, pričom milovala aj učenie. Vanessa vstúpila do armády v Spojených štátoch v júni roku 2018 a vycvičila sa za opravarku 91F, čo znamená, že sa venovala oprave ručných zbraní a delostrelectva. Vanessa bola po svojej smrti povýšená z vojačky prvej triedy do hodnosti špecialistu 1. júla roku 2020. Teraz si niečo málo povieme o vrahovi Vanese a jeho priateľke. Aaron David Robinson pochádzal z Coleman City, Illinois, z južného predmesia z Chicaga. Aaron vstúpil do armády Spojených štátov v oktobri roku 2017 a vycvičil sa za bojového inžiniera. V čase svojej smrti mal hodnosť špecialistu. Cecil Ann Aguilar bola úradmi opísaná ako Aaronova priateľka. Vanessa bola umiestnená vo Fort Hood, zariadení americkej armády v Belkanty, Texas, čo je približne 340 štvorcových míľ, čo je 880 km štvorcových a je domovom 3. zboru a 1. jazdeckej divízie. Naposledy ju videli 22. apríla v roku 2020 okolo jednej hodine po obede na parkovisku je jednotky veliteľstva 3. jazdeckého pluku. V zbrojnici, kde pracovala, sa našli jej kľúče od auta, identifikačná karta, banková karta a kľúč od kasárni. Vanesina rodina mala pocit, že zmizla za podozrivých okolností. Prípad bol vyšetrovaný pod jurisdikciou veliteľstva trestného vyšetrovania americkej armády a Federálneho úradu pre vyšetrovanie FBI s miestnymi orgánmi činnými v trestnom konaní Spojených štátov amerických, na ktorom sa podielala aj divízia texaských rangerov. Niekoľko jednotiek Fort Hood začalo prehľadávať oblasť do dvoch týždňov od jej zmiznutia. Predtým, ako sa Vanessa stratila, povedala svojej rodine, že ju sexuálne obťažoval nemenovaný seržant vo Fort a že sťažnosti iných vojačiek na seržanta boli zamietnuté. Divím sa, že sa nesnažili tie sťažnosti prešetriť a len takto to zamietli pod koberec. Matka Vanessa jej odporúčala, aby vec oznámila, ale ona odpovedala, že to môže zastaviť ona sama, zo strachu, že jej matka bude nejakým spôsobom poškodená za nahlásenie. Začiatkom júna matka Vanessy novinárom povedala, že sa jej nepáči, ako armada rieši vyšetrovanie a jej právnička Natalie Knavan uviedla, že je presvedčená, že rodina je udržiavaná v tieni pretože bolo zverejnených veľmi málo podrobností o Vanesinom zmrznutí. 13. júna roku 2020 sa stovky ľudí zhromaždili pred bránami Fort Hood, aby protestovali proti tomu, čo organizátori považovali za nedostatok informácií o prípade. Uviedli, že nenašli žiadne dôkazy o tom, že by akýmkoľvek spôsobom bola Vanessa napadnutá. Podvýbor pre ozbrojené služby s nemovne reprezentantov Spojených štátov amerických pre vypočutie vojenského personálu, ktorému predsedal Jake Spainer o zabití Vanessy v júli roku 2020. 17. júna Liga zjednotených občanov Latinskej Ameriky pridala odmenu 25 000 dolárov už k existujúcej odmene 25 000 dolárov, ktorú oznámila armáda za nájdenie Vanesy. 23. júna sa kongresmanka Silvia Garciová, obvode ktorej žije na rodina, stredla s predstaviteľmi Fort Hood, aby prediskutovali prebiehajúce pátranie po nezvestnej osobe. 27. júla v roku 2020 bolo Vanesinej matke, ktorá bola prisťahovalkyňa bez dokladov, udelené podmienečné prepustenie od ministerstva vnútornej bezpečnosti USA za pomoci kongresmanky Garciovej a imigračného právnika Luisa Gomeza Alfara. Dňa 30. júna v roku 2020 boli armádni vyšetrovateľia privolaní keď dodávateľia objavili čiastočné ľudské pozostatky pozdĺž rieky leona v Beltone. Táto oblasť bola predtým prehľadávaná texaskými rangermi, detektívmi a psami na vyhľadávanie mŕtvol 20. júna potom, čo bola v blízkosti objavená akási horská kopa. Vyšetrovateľia predpokladali, že pozostatky predtým zakopané pod betónom, vykopala divoká zver. Tim Miller, jaditeľ Texas Equisearch, uviedol, že ide o najsofistikovanejšie pohrebisko, ako kedy videl. Neskôr ten istý večer, okolo 8.30 minúte, úrady znovu vypočuli Cecil, miestnú ženu, ktorá bola manželkou vojaka vo Fort Hood. Cecil bola vraj priateľkou Arona, špecializovaného vojaka, ktorý bol jedným z posledných známych ľudí, ktorí videli Vanesu v denie zmiznutia a ktorý bol predtým vypočúvaný vyšetrovateľmi. Cecil policii povedala, že Aron sa jej priznal, že zabil vojačku vo Fort Hood. Na žiadosť orgánov činných v trestnom konaní Aron uskutočnil kontrolovaný telefonát, ktorý povedal Cecil. Baby, našli kúsky. Podľa trestného oznámenia podaného na súde západného okresu v Texase, Cecil údajne pomohla Aronovi rozkúskovať a zbaviť sa Vanesinho tela 22. apríla v roku 2020 potom, čo jej Aron povedal, že Vanesu dobil na smrť kladivom zbrojnici. Večer 30. júna Aron ušiel z väzby neozbrojeného strážcu svojej jednotky a po vypočutí správy o náleze pozostatkov utiekol z Fort Hood. Jeho jednotka ho zadržala pod zámienkou porušenia pravidel karantény COVID-19. V skorých hodinách 1. júla policia vypatrala Arona a pokusila sa s ním nadviazať kontakt, no on vytiahol zbraň a zabil sa skôr, ako ho vzali do väzby? Cecil bola zatknutá texaskými rangermi a zadržiavaná vo väznici Belkanty. 2. júla predstaviteľa Belkanty uviedli, že Cecil bude prevezená do federálnej väzby, pretože bola obvinená zo sprisahania s cieľom manipulovať s dôkazmi zo strany amerického prokurátora. 24. mája v roku 2022 vydalo Texaské ministerstvo verejnej bezpečnosti správu, ktorej sa uvádza, že Cecil neskôr vysvetlila, prečo Aaron zabil Vanesu a povedala vlastne, že Vanessa videla uzamknutú obrazovku Aaronovho mobilu, na ktorej bol obrázok Cecil. Aaron je povedal, že sa obáva problémov za porušenie pravidel armády o bratstve, pretože Cecil stále bola vydatá za iného vojaka a potom udrel Vanesu kladivom do hlavy. 22. apríla podľa orgánov činných v trestnom konaní bola Vanessa zavraždená kladivom z bronici Aronom, ktorý potom pomocou kufra vybrali telo z Fort Hood a získal pomoc od Cecil ktorá mu pomohla vlastne roštvrtiť pozostatky pred ich pochovaním pozdĺž rieky Leon. Teraz vám už len uvedím časové obdobie, aby ste boli v obraze. Bude to spustu vlastne dátumov, tak dúfam, že sa v tom nejako nestratíme. <laughs> 23. apríla Vanessa bola hlásená ako nezvestná a hneď 24. apríla vojenský personál spolu s civilnou a vojenskou políciou začali pátranie. O dva dní neskôr podľa údajov z mobilných telefónov, ktoré orgány činné v trestnom konaní sledovali, sa Aaron a Cecil vracajú do lokality Leon River a vlastne schovávajú vanesine pozostatky. O 28. apríla prebehol prvý rozhovor s Aaronom. Hneď o dva dny neskôr, 30. apríla, minister armády Ryan McCarthy urobil na tlačovke vyhlásenie: Rád by som začal dnes ráno rozhovorom o nezvestnej vojačke, vojačke prvej triedy Vanese v nádeji, že sa zvýši povedomie verejnosti a pomoc pri jej nájdení. Vanessa, vojačka prvej triedy, zmizla 22. apríla z Hood v Texase. V súlade s úsilným miestných orgánov činných v trestnom konaní bolo vyhlásené, že po nej bude armáda pokračovať v agresívnom pátraní. Naše srdcia patria jej rodine a neprestaneme ju hľadať, kým ju nenájdeme. 18. mája boli vypočutí dvaja svetkovia, ktorí pozorovali Árona, ako byl pestiami do tvrdej kartonovej krabici, mimo zbrojnice. Hneď 19. maja Aron súhlasil s prehliadkou jeho mobilného telefónu orgánmi činnými v trestnom konaní pomocou produktu Universal Extraction Davis. 19. júna Cecil podstúpila svoj prvý rozhovor. Údajne z mobilných telefónov od Arona a Cecil vedú predstaviteľov orgánov činným v trestnom konaní do oblasti, Blízko rieky Leon. Strážcovia zákona našli spálené veko, prepravného kufra Pelitkan, ale nepodarilo sa im nájsť telo. 30. júna, okolo 1 hodine po obede, kontraktori pracujúci na plote pri rieke Leon objavili mm, čiastočné ľudské pozostatky a upovedomili uh, orgány činné v trestnom konaní. Okolo 20. hodine a 30. minúte bola Cecil opäť vypočúvaná a o zabiti povedala predstaviteľom, ktorí sa zaujímali, vlastne zaberali tým prípadom. Aaron medzi tým utiekol z Fort Hood. 1. júla v skorých ranných hodinách, krátko po polnoci, sa Aaron zabil, keď ho oslovili orgány opäť Killen v Texase. 2. júla FBI formálne podala trestné oznámenie na Cecil A tak ďalej a tak ďalej. Nebudeme to tu všetko preberať, lebo tých dátumov tu je pomilu jarmilu. Ale o, proste o čo ide, je to, že vlastne keď sa Aron mal akože zastreliť, tak o, bolo počuť o, dva výstrely a Hovorilo sa o tom, že mal byť zastrelený, aby sa zamaskovalo to, čo sa tam dialo vlastne. Vojacia si nechceli nejako to pretriasať, tak chceli to proste ukryť, že proste čo zrobil. 6. júna v roku 2020 naradníci v Richmonde v Kalifornii vystavili pred provizorným oltárom pamätník sviečok s nápisom Vanessa. Stovke ľudí sa zhromaždili, aby si uctili Vanesu a ďalšie obete sexuálneho násilia a zlého zaobchádzania v armáde. 19. apríla v roku 2021 generál poručík Robert Weil, veliteľ 3. zboru a Fort odhalil, že jedna z 27 brán, ktoré umožňujú vstup do Fort Hood, bude premenovaná na brána Vanessy Guildovej s plaketou na jej počesť. Brána je tiež hlavným vstupom bodom do 3. jazdeckého pluku, kde Vanessa pracovala. Vanessina rodina žiadala spravodlivosť a zlepšenie spôsobu, akým armáda rieši prípady sexuálneho obťažovania. Vanesina matka verejne vyhlásila, že hovorila so svetkami, ktorí v momente Aronovej smrti počuli dva výstrely, ako som spomínala, a vyjadrila svoje presvedčenie, že Aron bol popravený úradmi ako súčasť utojovania, do ktorého boli zapojení starší členovia armády. Čo je celkom dosť možné, že sa to takto mohlo stať. Dňa 10. júna v roku 2020 minister armády Ryan McCarthy oznámil, že nariadi úplne nezávislé preskúmanie Vanessinho prípadu. Čo si myslím, že si zaslúžila. 30. júla v roku 2020 sa Vanessina rodina stretla s prezidentom Donaldom Trumpom ohľadom jej vraždy s cieľom úplného nezávislého preskúmania jej prípadu. 8. decembra v roku 2020 McCarthy oznámil výsledky vyšetrovania a potrestal 14 amerických veliteľov a ďalších vodcov o Fort Hood, pričom uviedol viaceré zlíhania vedenia. Vyšetrovanie zistilo, že vo Fort Hood existovalo tzv. tolerované prostredie pre sexuálne útoky a sexuálne obťažovanie. Medzi tými, ktorých McCarthy disciplinoval, boli generál-major Scott Fland, plukovník Ralph Overland a hlavný seržant Bradley Knapp. Armáda suspendovala generál-majora Jeffreyho Bradwortha a veliteľa seržanta Thomasa Kennyho. Disciplinárne opatrenia boli prijaté aj proti vojakom a vodcom zaradených pod úroveň brigády, Avšak armáda v rámci politiky nezverejňuje mena veliteľov a vedúcich na úrovni Práporu aniších nižších veliteľov a vedúcich, ktorí dostali administratívne opatrenia. Dňa 26. januára v roku 2002 prezident Joe Biden podpísal výkonný príkaz, ktorý ustanovil sexuálne obťažovanie ako špecifický trestný čin. Teraz som rada, že nastali opatrenia, aby už nikdy k takýmto činom nedošlo. Myslím, že vojačky sú často obťažované práve svojimi kolegami a nechápem, ako to ešte v dnešnej dobe môže vlastne k tomu dochádzať. Je mi to veľmi ľúto. Nezabudnite, že svojimi lajkami a odberom ma podporujete práci, ktorú pre vás pracovávam. Ďakujem a prajem vám krásny deň, vaša zlobilka 86.